Polícia hľadá viníka dopravnej nehody, ktorá sa stala medzi Hornými Zelenicami a Hlohovcom. Po zrážke skončil cyklista v nemocnici. Dobrý večer, pondelkové krimi sú už pripravené. Sme radi, že ste s nami na Jojke a Joj24. Vítajte. Vybuchujúca munícia v horiacom dome. Majiteľ si zachránil život vyskočením z okna. Plamene zničili stavbu a poškodili autá. Osudová jazda v tme. Vodič si statného jelenia všimol tesne pred nárazom. Zviera rozbilo čelné sklo a preletelo do protismeru. Na mol opitá policajtka si sadla za volant. Narazila do odstaveného auta a dokonca mala ponúkať majiteľovi peniaze za mlčanie. A začíname tragédiou, ktorá sa stala v Bratislave. Pod kolesami vlaku prišla o život žena. Pre nehodu meškali viaceré vlaky, niektoré dokonca museli odrieknúť. Doprava bola na dlhé hodiny obmedzená. Sadla si za volant na mol opitá, narazila do odstaveného auta a napokon ešte údajne majiteľovi ponúkala aj peniaze. Hovoríme o 25-ročnej policajtke, ktorá v čase voľna jazdila pod vplyvom alkoholu v obci Raslavice. Mladá žena nafúkala vyše 2,5 promile. Plamene pripravili o strechu nad hlavou majiteľa rodinného domu v Rybanoch pri Banovciach nad Bebravou. Šíril sa tak rýchlo, že do príchodu hasičov pohltili celú strechu. V dome mal muníciu. Na hlavnom ťahu z Horehronia na Banskú Bystricu vodičovi skrížil jazdu jeleň. Stalo sa to v čase, keď sa po predĺženom víkende vracalo domov množstvo vodičov. Pri našom hraničnom priechode s Ukrajinou vo Vyšnom Nemeckom sa cez víkend začala tvoriť 5-kilometrová kolóna kamiónov. Polícia na to zareagovala spustením mimoriadnej dopravno-bezpečnostnej akcie. Šoféri sa nepripravili na nový systém colníkov. Zajtra čaká športových fanúšikov ďalší futbalový sviatok. Bratislavský Slovan doma privíta giganta z Chorvátska Dinamo Záhreb. V uliciach hlavného mesta budú stovky policajtov a treba počítať aj s výraznými dopravnými obmedzeniami. Nestačí, že majú život poznačený rodinnou tragédiou. Ďalšie trápenie im spôsobil neznámy vandál. Miesto posledného odpočinku len dvojročného chlapčeka niekto posprejoval farbou. S krimi sme o chvíľu späť a ponúkneme aj ďalšie zaujímavé témy. Zostaňte s nami. Športových fanúšikov čaká zajtra ďalší futbalový sviatok. Bratislavský Slovan doma privíta giganta z Chorvátska Dinamo Záhreb. V uliciach hlavného mesta budú stovky policajtov a treba počítať aj s výraznými dopravnými obmedzeniami. Organizátor zápas označil ako rizikový. Nezákonná preprava nákladu. Tak vyhodnotili colníci kontrolu dodávky neďaleko slovensko-maďarskej hranice. Vodič prevážal nebezpečný odpad. Lamačania si čoskoro vydýchnu. Hluk prechádzajúcich aut diaľnicou D2 bude totiž čoskoro minulosťou. Národná diaľničná spoločnosť spustí prvé práce na výstavbe protihlukovej steny. Na D2 v smere do Bratislavy tak rátajte s výraznými kolónami. Pozrite si, aké ďalšie dopravné obmedzenia vás čakajú na diaľniciach a rýchlostných cestách. Kompletný prehľad nájdete na webe noviny.sk. Nestačí, že majú život poznačený rodinnou tragédiou. Ďalšie trápenie im spôsobil neznámy vandál. Miesto posledného odpočinku dvojročného chlapčeka niekto posprejoval farbou. Mama sa pýta, prečo musel vandál svoje ego ukázať práve na hrobe Matúška, ktorý pred rokmi tragicky zahynul. Utopil sa v rozbúrenom Laborci. Polícia hľadá viníka dopravnej nehody, ktorá sa stala medzi Hornými Zelenicami a Hlohovcom. Vodič modrej škodovky mal minulý štvrtok zachytiť. Na jednom z prešovských sídlisk musel vodič MHD prudko vstúpiť na brzdu. Pritom sa ale zranila žena, ktorá sa viezla v trolejbuse. Príčinou tejto reakcie vodiča mala byť chodkyňa, ktorá zrazu vstúpila na cestu. 30-eurová pokuta ľuďmi, ktorí ukladajú odpad mimo kontajnerov, ani nehne. Mestskí policajti v Komárne sa preto rozhodli pre radikálny krok. Už o pár sekúnd vám ponúkame hlavnú spravodajskú reláciu Noviny. Dnes s kolegami Anetou a Ľubošom. Krimi sú to opäť zajtra. Už teraz sa na vás teším. Dovidenia.